pomaličky ešte máš dosť. A ty čo? Však zavrite ústa, bo muchy tu letajú. Nemám slov! Ty nechajme, čo dáš chceš? Celý čas tu oni rozprávajú, tu tak pekne mi rozprávajú, kúkaj, aký sú ohromení, len ty tu doskakuješ, no. Co ti treba dať? Pôjde na záchod. A toto si chcel celý čas, ale ide. Toto je birmovanie, však to birmoštvanie, ty. A ani sa nesnažil, tu vyskakoval, nohy sa oháňali. No, tak, teraz, čo vám poviem, tak, keď ste sa tak obracili naraz, aj ty si sa obracil, nie? Vám všetko, také počále vlásky, ovečky v nebe, tak? Dobre, máš vlásky, hej, ty si troška mimo. Ty už neši jak melón. No, už si še? No, už si nahodil aj okuláre, aby ti do oka nespadla muha. Dobre, tak my sme si za tú chvíľu obratili, čo si tu nebol, takže ty nevieš, o co ide. Tak poďme si pomodliť, jak nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Ty si daj dole, sluchátka, ty si sa už obratil, ne? Ja ešte nie. Postav še, no! Však si obratili sme še šitka, ne? No, takže postavme a ideme. Viete si žehnať? Hore ide mene Otca, hej? Dole ide, jak? Syna a naľavo, hej? Naľavo idete. I Ducha Svätého. Tak? Tak nás naučil náš Pán Ježiš. Tak poďme sa pomodliť. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému. Duchu. Ako bolo na počiatku, keď pri stvorení sveta. Rozumíte? Ja viem, že som ti oplul okulárky, ale nevadí. Tak je i teraz, a nech je i tak aj teraz, i vždycky na veky vekov. A čo? Amen. Amen znamená, nech je tak, rozumíte? A už ste sa obracili? No, už aj. A uvidíme, že v sobotu